Bez slov. Bože. Padlo ti to. Čo? No, ide. Takže počkaj, ja si to trošie vydržím, aby som ho nezašpil. Ale musím si to dať potom takto úplne, že dole aj tam natiahnete. A teda jak? Však jak? Zvihni ruky, takto budeš. Nemusíš byť na mne. A jak takto úplne? Áno. A môžu sa to týkať ruky od seba, alebo musí to byť takto oddelené? Takto. A daj mi bože, ale takto. Toto. No však áno. Toto už nie, to nemáš Nie, na boku. to nie. To je trošku to pak prepomák. Neviem, šmurf. Úplne viacej treba. Ju. Ja dúfam, že nebudem celá od toho, ale... A to ti mám akože ja? Čak druhú ruku si teraz odriem. Ja, dobre. Na ruku ešte viacej určite. Však skús takto. Ale tým nemodrú. Ty sa ružovo, že? Je tak ja objímam seba. A chceš tak modrú? Chceš ružovú? Tak si ju naber zo mňa. A jak? No nie, prstom. Však ale nemáš tričko. Láska, ale toľko oného už nemáme fakt vlastne, keby si oblečem tyčko, tak je zase celé modré. Čo? Naber si čo, koľko trvá, kým to vyschne? Neviem, že celý deň to musíme nechať uschnúť. Dobre, daj ruky. Ty si daj dole toto. Objímeš ty mňa. Dám ti farbu, ja sa oblečem a objímeš ty mňa. A ešte si pridáš farbu, lebo tak toto ti nebude stačiť. Chápeš? A keď dojde Valdo, ja to bude v podprsenke. Keď dojde kto? Vole kto? Však sme kúpení, nikto sa nedojde. Si to robí ma telo, ale z toho, keď to nie je opraté. Však ja to nechcem, ja to si dám potom na TikTok. Tak potom bude tam to, jak ja robím od teba. Tak jak to chceš robiť? Čo to chceš ešte vázia? Aha. Nie, že nie si pre tričko. Už máš štípe, koža. Fakt? Aha. To bude ale špinavé. Láska, prečo bereš moje tričko vzácne? Lebo. Však nebudem sa špinavé od toho. Láska, ale štípe to. Fakt? Aha. Akože feste, že štípe? Nie, ale tak začína to. Keď sa zašpiním, tak akože neviem, čo budem robiť. Ty si musím dať náranky dole. Ale ja mám tento. Jaký? Tento. Ten ti teraz ja dole nedám. Čo? Ten ti teraz ja dole nedám. No. No. Úplne čo najviac naber proste. Však dobré, ale to mne na 2 ruky stačí. No neviem. Možno nie, to také veľké, Na jedno. takuté, či husté. Jak sa zájme sa s vodou? Tak ale keď to chceme na tričko, tak asi nie. No rýchlo sa umí teda. Aj keď rýchlo, no. Lebo to tu zaschne na mne. Tak to som sa pýtal, že koľko to schne. O, deň. Však ale na to tričko. Tak ale ja som myslel na sebe. Tak povedz. No tak toto nie je zo seba. No tak ale však to uschne na mne. Máme to už uschlo. Čo? Srandujem nič. Ide to rýchlo dole. Povedz, čo si povedal? Že na mne to už uschlo. Ale srandoval som, rýchlo to ide dole. Neboj sa. Však ale ešte oblieť sa musíš. Však to sekundu to má spravené. A začni to bol. Minútu sobeť. Nehovor mi to ani. Máš to pokaziť? Kde mám to? Veď v izbe. Dobre. Vyzerám jak šmolko.
Daj mi ešte na ruku. Oblečem. Dajme ešte na ruku, tam asi ty. Áno, lebo nechce sa mi čakať. Čak ešte jeden na druhú treba. Však to a čo? Je v tom ešte dosť? Hej. Myslíš, že takto stačí? No hej. Daj druhú. No neviem, že mi to už schne. Nehyb sa. Ja som zabudla. Dobre. To je strašne veľa. Asi to bude dobre vyzerať. Neviem, kam to mám dať, bo neviem, čo sa mi otlačí na tú ruku. Fuj, to je také nechutné. Láska, nestražujeme sa, chceme pekné trička. No, to vieš, ako to dopadne, nikdy si na seba nedáme. Jo, áno, aj keď budeš škaredé. A čo nám bude? Na tú ruku nechceš viacej? Na túto. Asi ne, či? Ukáž, ty si máš rovnomerné. Máš, poď, ideš ma obdívať. Ja teba Tak, ale toto tak preč, nech to je pekné na TikTok. Dobre. No, ja budem iba takto, dobre? Ale jak to mám Jak ja má byť? objať? Poď bližšie. A jak má byť, povedz ty. No ja neviem. Iba tak daj hore, poď sem bližšie. Takto? Poď Môže byť bližšie. takto? Poď bližšie ešte. Áno, tak a trošku sa tak nahni. Takto? Takto sa nahni. Prečo? Áno, tak. Ale nie, trošku viac sem poď. Ježiš. Aby som to videla. Už to je takto? No, už to rob. Ne, to nie je dobré. Prečo? Nehyb sa. Veď to musím otlačiť. Ale musí zatočiť do strany. Musím, moc sa tak opívem. Láska, nepoznaj tak sprosto, to bude na TikTok. Toto už nebude na TikToku. Toto už nebude. Ukáž, otoč sa do zrkadla však, ale poď sem. Sú tam troška čiarky, ktoré tam nemuseli byť. To nevadí, je to strašné. Prečo? A... Také divné sú tie. také peže. Rovno do ruka. Dobre, otoč to znamená. To je hrozné. To prečo to na tom TikToku vyzerá tak dobre. Poď. Troška teplúčka bude, ale... Tam je dielko? A niekto ide to ide, ide dole. No nejde. Ide. Vieš nám to upchá nejakú vodu, Ale prečo by to malo upchať? Však to nejde. Ja to nepadne. Enzo? Budeme sa kúpať dneska. Čau. Ne, dobre. Môže, ja som to povedal, Čo? čo? Keď to dávaš sem Dobre však. Poď mi kam to chceš. na ruku, tak to mám celú zelenú. No, ideme. Clean. No pokračuj, no tak. Ako ty uteráš, dúfam, že si do toho neuteráš všetky trítku. Boňová hlava. No a teraz mi pomôž mi to dať dole zo Však seba. dobre! Dám Ruky hore. Nie, ruky aby dám najprv. Takto. Dobre, dobre, dobre. Jak? Teraz proste ťahaj. Počkaj, ja pôjdem dole do drepu. Dobre. A tak toto neviem, tak to A tak na doma to není zlé. Dobre, to vyzerá len to dobre to tak troška kazí. To nevadí. Sebe si dám menej, sebe si dám tak potiaľ to. Prečo? Lebo ty si aj tak menšia, ty máš nejakú aj tak celé okolo seba. No dobre, čo s tým teraz mám spraviť? Ukáž, daj, pusti to. Tak toto sem práve zvolakám. Nie dá. Tak ja to na vešiak. Máš vešiak? Taký dáš to. Bola to už nenechytá. Povedala to. Prečo tam to je také špinavé? Kde? Tuto. Kde? Čo sa tam stalo? Však sa hýbem. No však padne to a budeme mať. Dobre,
vešiak. Poď teda na vešiak. Nechceš mi dávať ty? To je normálne, to je veľa ľudí. Ale... Mám ten vyššie len kam. Tam to zavestíme. Daj tam dvere. Nehovor. Láska, ty si legenda. Ja viem. We are back. No poď. A kde máš moju farbu? Není. Kto to má 30 minút? Však už má 11. People drop on my life. Fú, aké mám zajebané to tričko už. Nepôjdeme piť dneska. A s kým? Neviem, niekoho zavolaj. S kým to je doma? Neviem vlastne, neviem. No poď. Akože toto budeš ja zrobcovať, aj to dám dole. Takisto. Poď sem. Dá si von rukávy a dáš sa do trepu. No. Nech to nepadne na zem, prosím. Skáču som akože aj nejaký amatér. Tuto ti už skoro ušlo, keby sa nechytím palcom. Nie. Dneska hovoril som, že menej toho tam daj, akože chápeš. Veď dávam. Ale menej, no tak ale povedz, ty to na druhej ruke. Tak si to... Mne to došlo. Potom. Takže daj nižšie. Zober to tohle ťakom. Dej si na kamere. Čaute ľudia, tu vidíte si rozsateľnú farbičku. Robí srandu. Vidíte, ako to je pekné. Ja si to naskôr takto, lebo on sa to aj tak otlačí. Au. Tu sa stalo niečo také dneska. A čo? Čo robíš? Nič. Trvá ti to trošku. A keby tebe nie. To si to ty robil za 10 sekúnd. Áno. No jasné. Skôr sa to trošku nehodí. Ale Tak nie, pekne lebo keď aj taký rovnomerne. test tlačím, tak budem mať potom takúto ruku na tom. Palec. A čo? Je to dobré. Nie. Tak mám divné cecek takto. Som na 5 spolu ruky. Však ho vôbec nemáš pekne rovnomerne rozotrité. Palec. Dobre však. Palec dostane tiež. Poj sa, palce sa palcujú. Ešte to takto. Takto? Áno. Je to máš... Dajme ešte na ruku asi. Nie, dobre to je. Tu máš toho strašne veľa. No. Ako to vyzerá dobre. No, poď sem. Neviem tak otočiť ruky bezke. Tak. Jak nevieš otočiť ruky takto? No poď. No. A jak? Tak? Veď Až áno, takto? takto. No, daj na ruky. Čakaj, no. Počkaj, to sa takto. Aspoň budem vidieť. No veď, Úplne takto. hej, a keď som to ja hovorila, tak... Ale ja by sme boli bokom, preto sme neboli takto. No, stoj. Na mieste. Nech to je pekné. Dobre, nehyb sa. A kde to chceš? Môže byť až úplne hore a úplne dole, alebo chceš to mať tak v strede? Tak v strede. Fuj, aké to je teplé. Ticho. To mám obrovské tie ruky, to je hrozné. Nerob! Láska. Veď čo? Daj sa tu celé. Nehyb. Nesmej sa. Dobre, už sa dať von, prosím, máš. Ja som...
Láska, tento trend nejako nevyšiel. To vyzerá hrozné. Ale mi nie je to zlé, len keby to na mikine, tak to je lepšie. Na tričku tak on toto nevyzerá dobre. No tak toto vôbec nevyzerá dobre. Ďakujem. Ďakujem. Láska, robím si srandu. Poďme sa. Už to stopni. Bolo už aj krajšie.